Ahojte, som rád, že ste zavítali ku tomuto videjku. Viem, že môj posledný post bol 6 mesiacov dozadu, ale som naspäť. Chcem veriť tomu, že budem postovať častejšie. No v tomto videjku som ja a Adam vyskúšali legendárny Chest Day podľa Arnolda Schwarzeneggera, ktorý obsahuje 22 sérií iba na cecky. Lenže aby to nebolo také jednoduché v tomto videu, tak samozrejme sme sa museli stretnúť aj s nepríjemnými individuálmi, ktoré sa vo fitku pohybujú. Napríklad toto. A toto. Ale to vysvetlím priamo vo videu. Pozerajte až do konca. Choďte čeknúť môj a Adamov Instagram pre viac osobných info a užívajte videjko. Zdravím všetkých ľudí a ľudkov. Dneska je tu som Adam. Čaute. Ideme cvičiť dneska, že Chest Day podľa Arnolda Schwarzeneggera. Tu máme bench. A ideme cvičiť. Riadili sme sa podľa tohoto tréningu, ktorý som našiel na tejto stránke. Po rade cvikov sme si poprázovali a verte mi, že tréning ako taký sa tým nejako extra nelíši. Prvý cvik sme mali bench press po 5 sérií. Takže prvý set 50 kg, dá sa späť toho opakovania. First Blood. Kamarád ide, že 90 kg. Jak nič, poď. Jak nič, ale dobre. Dobre. Я любила тебя, твои пластинки слушала я. No a toto je moment, kedy som sa rozhodol ísť pre svoje PR-ko. 100 kg po 2 opakovania, čo sa zatiaľ nejako extra nezmenilo. Зачем остановила меня? Ева, я любила тебя. Cvik číslo 2, incline bench press. Hey, honey, hit me up for a good time. My shit buns till it push me out of line. You can't spell my name without the dollar sign. Rainbow money, take whatever, yes, I'm colorblind. This that 1-800, hit my line. Let me 1-800 blow your mind. Big wheels in the front, they some big toys. 2025 is the year of the it boy. Got a little money, yeah, got a little Bitcoin. She making me real coy. Never stoop too low, I don't sit dunking. Quite nice top, I ain't talking no muffin. On a first date, say trauma dumping. Blah, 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 like something. 1.2 pump, 3 pump, way she working that shit. She left me comatose. 3 + 6 is 9, this baby ain't talking about tic-tac-toe. She a little freak, I guess I'm an animal. Yeah, two-stepping like Cotton Eye Joe. Baby, no matter. Don't fuck this shit up for me. Don't fuck this shit up for me. Don't fuck this shit up for me. Please. Don't fuck this shit up for me.
I'm colorblind. No a pri treťom cviku, čo boli tipy, tak sa stalo toto. Kde som to vyrozkladal? Ja prepáč. A ku tomuto stretu chcem iba povedať, že tento týpek, ako sme rozkladali naše veci pri kladkách, tak vedľa nás cvičil na armstringoch. Čiže náš zžubal úplne za nič, pretože tam ani necvičil. Ale nebolo to až také hrozné, ale aj tak nič príjemné. Blow your mind. Yeah, take real deadly, do little damage. Got like 20 children in cannon. Foot unsexy, snap like sandwich. Hit a double threesome, ride a tandem. Got good DNA, shawty thick, got TNA. I'm making moves, no POA. Ain't busting quick, no ETA. It's either she or maybe her. I cannot pick. I got that roly-poly, only it go tick, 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 tick. I'm at the Nino playing blackjack, always hit. If baby's broke, he's only doing it for that bit. Don't fuck this shit up for me. Don't fuck this shit up for me. Don't fuck this shit up for me. Please. Teraz, keď tu Adam není, ja chcem povedať iba, že je slabko. Beráš to, ja som tam slabko. Shit buns till it push me out of line. You can't spell my name without the dollar sign. Rainbow money, take whatever. Yes, I'm colorblind. Adam išiel týchto som dobrovoľný. Nie, som vyšiel pozrieť. 1-800 blow your mind. Daj zatiaľ osobné pocity. Zle. Úplne hovno. Aj ja. Ňom a teraz prichádza zlatý klinec celého videa. A ideš s tým? Ideš s tým teraz, či môžem? Ja? Prepoč. Ja som nevedel, čo to používať. Ty si bol pekne hovorím, ale ja som videl jeho cvičiť, ja som nevedel. V tomto klipe táto zemiaková hlava sa do mňa pustila preto, že išiel cvičiť s činkami, ktoré som si zobral ako prvý. Prvú sériu som odcvičil s tou činkou a požičal som ju kamarátovi a on mi ich potom položil pri vedľajšiu lavičku. Otočil som sa na chvíľu a keď som ich chcel zobrať, že s nimi pôjdem sériu, tak sa stalo presne to, čo ste videli. Tak ma flashlo z tohto momentu, že namiesto 4 sérií po 15 opáčok som zobral 18 kilovú a išli sme po 4 série po 12, 10, 8, 6 a 4. Viete si preváhu? You are the piece of me I wish I
didn't need chasing relentlessly. Still fine, I don't know walk on through a red parade and refuse to make amends. It cuts deep to our ground and Ešte na ľudia, potom sa ideme najesť. Papaničko bude. Ukáž sa. There's Mr. Adams. Mal som prvé viac. Everyone's heading to McDonaldland this summer. So come order the McDonaldland meal and try the new Mount McDonaldland shake with one of 6 souvenirs. Adam, jak sa ti páči obed? Ja to vymažem. Ja ignorujem a pičus. Adam, jak sa ti páči obed? Veľmi dobre, ďakujem ti.